Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš a jeho učeníci prechádzali Galileou. Nechcel však, aby o tom niekto vedel, lebo učil svojich učeníkov a hovoril im: Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí a zabijú ho, ale zabitý po 3 dňoch vstane z mŕtvych. Lenže oni nechápali to slovo a spýtať sa ho báli. Tak prišli do Kafarnauma. A keď bol v dome, opýtal sa ich, o čom ste sa cestou zhovárali, ale oni mlčali, lebo medzi sebou sa hádali, kto z nich je väčší. Sadol si, zavolal 12 a povedal im: Kto chce byť medzi vami prvý, nech je posledný zo všetkých a služobník všetkých. Potom vzal dieťa, postavil ho medzi nich, objal ho a povedal: Kto príjme jedno z takýchto detí v mojom mene, mňa prijíma. A kto prijíma mňa, nie mňa prijíma, ale toho, ktorý ma poslal. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste. Bratia a sestry, všetci viete zo skúsenosti, čo to znamená byť vydaný do rúk ľudí. Lebo každý sováš je vydať sa do rúk druhej osoby. A môže vás čakať náruč objímajúca alebo náruč ubližujúca. Lebo ľudia sa aj rozhádzajú. A tak chápeme, že každý môže povedať: vydal som sa jej do rúk, alebo vydala som sa do jeho rúk. Vtipne povedala jedna babka, lebo boli na cintoríne dve a tak sa medzi sebou rozprávali a babka si vzdychla: Vieš, môj manžel bol veľký dobrák. Neublížil mi ani vtedy, keď sme sa bili. A to ukazuje to, čo to znamená byť vydaný do rúk druhého človeka. A teraz ľahšie porozumieme slovám, ktoré sú v Evanjeliu, lebo Ježiš povedal: Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí, zabijú ho, ale na 3. deň vstane z mŕtvych. A to je veta, ktorá si zaslúži pozornosť a má 3 časti. Poďme za radom. Syn človeka. V hebrejčine, v jazyku židovskom, to znamená pravý človek. Syn človeka je ten, kto je úplne skutočný človek. Ale byť skutočným človekom nie je také jednoduché, lebo niekto sa môže javiť ako rozumný, ale ak sa dopúšťa nespravodlivosti, násilia, zneužívania, nie je skutočným človekom. Niekto môže byť odborník vo výskume, vede, majstrom v technológii, ale ak vyrába bomby, zabíja, pácha nespravodlivosť, tak nemôžeme povedať, že je naozajstným človekom. Lebo syn človeka, tak ako to Ježiš myslel, to je niekto iný. To je iná kvalita života. Je to skutočné, čiže úspešné človečenstvo. A teraz, čo sa musí stať, aby sa ukázalo, kto je naozaj pravý človek? A to je v tej druhej časti, lebo tam sa hovorí, musí byť vydaný do rúk ľudí. Nehovorí do rúk farizejov, zákonníkov. Keď sa hovorí vydaný do rúk ľudí, tak nám napadne, že Judáš ho vydal. Ale tu v Markovom evanjeliu je to myslené inak. Biblisti hovoria, že ide o božský pasív. To je spôsob, ako evanjelista predstavuje dielo Otca v nebi. Lebo bol to Boh, ktorý vydal svojho jediného syna do rúk ľudí. A to je najkrajší obraz Boha. Lebo Boh je ten, ktorý sa vydáva do našich rúk. Čiže láska znamená
vložiť sa do rúk druhého, odovzdať sa druhému. Druhý ma môže požiadať o všetko, čo potrebuje k životu. Ten, kto miluje, sa odovzdáva do rúk druhého. Teda pasív to je byť vydaný a aktív to je odovzdať sa. A Boh sa vkladá do našich rúk. A je to presný opak toho, čo si my myslíme o úspešnom živote. Lebo podľa nás úspešný je ten, kto má druhého v rukách, kto má moc, kto rozkazuje, kto s druhým môže nakladať, ako sa mu zachce. A podľa Ježiša toto nie je skutočný človek. To je antiláska, to je antiľudský postoj. No a ako sa to skončí? Čo urobia ľudia, uprostred ktorých sa objaví skutočný človek? Je ako baránok medzi vlkmi. Nastane konflikt medzi tým novým človekom a ľuďmi, ktorí ho nechcú, lebo oni chcú zväčšniť svoj svet, v ktorom platí zákon súťaže, konkurencie. To znamená, to je svet vlkov. Ten, kto zvíťazí, kto je mocnejší, druhému ho zotročí a nad ním dominuje. A keď sa objaví baránok, jeho osud je spečatený. A teda Otec v nebi, keď vydal svojho syna do rúk, vedel, že ho vydáva na smrť. Ale to bol jediný spôsob, ako začať nový svet. Svet skutočných ľudí, ktorí sú ako baránok. A ak sme pred chvíľou položili otázku, ako sa to skončí, tak Ježiš ako keby chcel povedať, a neskončí sa to tak, jak si myslíte. Lebo tam je tá tretia časť vety, hoci ho zabijú, po 3 dňoch vstane z mŕtvych. Vlkom, ktorí ho zabili, sa ich víťazstvo bude zdať ako víťazstvo, pretože sa ho zbavili, bol otravný, treba ho odstrániť z cesty, aby život mohol pokračovať ako predtým. Lebo byť ľuďmi vtedy znamenalo byť vlkmi a medzi vlkmi platí právo silnejšieho. A Ježiš hlása, nezvíťazí smrť, veci sa neskončia tak, zvíťazí láska. Je ilúziou myslieť si, že tak ako človek šachuje s druhými, tak bude šachovať aj so smrťou. To nie je pravda. Lebo tak rozmýšľajú vlci, a uplatňujú svoju moc. Lenže aj tí vlci vidia, ako život odchádza, ako je pohlcovaný smrťou minútu za minútou. A jediný spôsob, ako poraziť smrť, učí Ježiš, je vsadiť život na lásku. Tak ako baránok, ktorý dáva svoj život. Iba vtedy, keď sa život premení na lásku, smrť sa ho už nemôže dotknúť. Vždy, keď umlčíme sebecký pud, ktorý nás vedie k tomu, aby sme mysleli na seba, nezaujímali sa o druhých, vždy, keď milujeme, víťazíme nad smrťou. A tak zistujeme, že je to posolstvo, ktoré učí Ježiš, ktoré je nadčasové, platilo vtedy a platí aj dnes. A zaujímavé, tam potom nasleduje, čo Marek evanjelista takú poznámku dal, že učeníci týmto slovám nerozumeli. Ako nerozumeli? Gramaticky, štilisticky? Počuli to? Dobre to počuli? Ale ten Marek chcel povedať, oni mu nerozumeli, pretože ich myslenie bolo vzdialené od Ježišovho. Ich kritériá posudzovania boli iné. Oni mali iné očakávania a nádeje. Neboli pripravení prijať návrh, ktorý dáva Ježiš, aby boli baránkami. Ešte ťažko verili, že človek, ak má zvíťaziť nad smrťou, musí sa vzdať seba samého. A to, že takí boli aj apoštoli, to dokazuje. Ďalší úryvok, ktorý hovorí, oni sa medzi sebou hádali, kto je väčší. Čiže kto bude podľa nich ľuďmi obdivovaný, lebo vo svete to tak platí. Ak chceš byť obdivovaný, musíš vystúpiť vysoko, aby ťa všetci videli.
Ale ak chceš byť obdivovaný Bohom, tak musíš zostúpiť dolu, ísť nízko na posledné miesto. A Ježiš nehovorí, že je zlé byť prvým. Je potrebné uspokojiť toto nutkanie, čiže v nás je chuť vynoriť sa. Ale treba byť prvým v láske, v službe voči všetkým, nielen voči tým, ktorí nám za službu poďakujú, ale aj tým, ktorí sú nevďační. A tu zrazu zistujeme, že 7 dní budúceho týždňa je skoro málo na to, aby sme realizovali toto slovo života. Toľko priestoru je každý deň, aby som mohol ukázať, že viem byť prvým v láske a nie v dominovaní. Aby som ukázal, že moja náruč vie byť objímajúca a neubližujúca. A na záver, bratia a sestry, jeden malý príbeh. Na lekárskej fakulte dal profesor anatómie študentom záverečný test. A jeden zo študentov, ktorý bol dobre pripravený, rýchlo odpovedal na všetky otázky a odovzdal test, ale na poslednú otázku nevedel odpoveď. A preto sa pýtal profesora, lebo tá posledná otázka znela: ako sa volá pani upratovačka krstným menom? A študent to odovzdal a hovorí, a tá posledná otázka je tiež bodovaná? A profesor povedal, samozrejme, vo vašej kariére sa stretnete s mnohými ľuďmi, všetci sú dôležití, zaslúžia si vašu pozornosť, hoci len úsmev alebo jednoduchý pozdrav. Bratia a sestry, test má otázky z biológie, z chémie, z anatómie, ale ten profesor múdro povedal, ty budeš dobrý doktor až vtedy, keď si začneš vážiť každého, aj upratovačku. Lebo to je ľahké vynoriť sa svojou odbornosťou, ale skús sa vynoriť aj svojou pokorou. Čiže, aby si mal náruč objímajúcu a neubližujúcu. Amen.